Úspech pri pestovaní moruší v podmienkach strednej Európy začína správnym výberom odrody. Ak chceme pestovať morušu v oblasti s nestabilnou zimou, neskorými jarnými mrazmi a kratším vegetačným obdobím, musíme si vybrať odrodu, ktorá je dostatočne odolná, spoľahlivá a dobre prispôsobená chladnejšej klíme. Z bežne pestovaných druhov moruší je pre tieto podmienky najvhodnejšia moruša biela, Morus alba. V porovnaní s teplomilnejšími druhmi lepšie znáša mráz, horšie pôdy aj premenlivé počasie. Práve preto sa moruša biela stala základom pestovania moruší v mnohých častiach Európy. Hoci ide botanicky o morušu bielu, jej plody môžu byť v plnej zrelosti tmavé, výrazne sfarbené a veľmi atraktívne. To je dôležité pripomenúť, pretože názov moruša biela neznamená, že všetky jej odrody musia mať biele plody. Pri moruši bielej sa názov druhu vzťahuje na botanické zaradenie, nie na farbu úrody. V tomto videu vám predstavíme 4 mimoriadne zaujímavé partenokarpické odrody moruše bielej. Ich veľkou výhodou je, že dokážu vytvárať plody aj bez potreby opelenia. Pestovateľ teda nepotrebuje druhý strom ani špeciálnu opeľujúcu odrodu. To je veľmi praktické najmä v menších záhradách, kde nie je priestor na viac rastlín. Partenokarpické odrody sú zároveň veľmi vhodné pre pestovateľov, ktorí chcú mať úrodu čo najistejšiu a nechcú sa spoliehať na súhru kvitnutia viacerých stromov. Odroda Shelly je zaujímavá najmä pre pestovateľov, ktorí hľadajú veľké, tmavé a chuťovo výrazné plody. V porovnaní s bežnými morušami pôsobí podstatne modernejšie a atraktívnejšie. Je vhodná do záhrad, kde má moruša slúžiť nielen ako nenáročný ovocný strom, ale aj ako zaujímavá rarita. Pri správnom stanovišti dokáže vytvoriť bohatú úrodu sladkých plodov, ktoré sa konzumujú najmä čerstvé priamo zo stromu. Odroda Galicia patrí medzi odrody, ktoré dobre zapadajú do konceptu veľkoplodých moruší pre chladnejšie oblasti. Je vhodná pre pestovateľov, ktorí očakávajú kombináciu odolnosti, úrodnosti a atraktívneho vzhľadu plodov. V záhrade pôsobí ako praktický ovocný strom, ktorý nevyžaduje náročnú ochranu, no zároveň prináša plody výrazne zaujímavejšie než bežné staré typy moruší. Odroda Agáte je ďalšou cennou odrodou zo skupiny tmavoplodých partenokarpických foriem. Jej význam spočíva v tom, že rozširuje možnosti pestovania veľkoplodých moruší aj tam, kde by teplomilnejšie druhy neboli spoľahlivou voľbou. Pre pestovateľa je dôležité najmä to, že ide o samičiu partenokarpickú odrodu, ktorá dokáže prinášať úrodu aj bez opeľovača. V praxi to znamená jednoduchšie plánovanie výsadby a väčšiu istotu úrody. Popri tmavoplodých odrodách si osobitnú pozornosť zaslúži moruša Shandong. Táto odroda tvorí biele plody a ukazuje inú, veľmi elegantnú podobu moruše bielej. Biele moruše majú svoje špecifické čaro. Plody pôsobia jemne, čisto a pri konzumácii nezanechávajú také výrazné farebné škvrny ako tmavé moruše. Shandong je preto výbornou voľbou pre tých, ktorí uprednostňujú svetlé plody a jemnejšiu chuť. Ak teda hľadáte morušu vhodnú do chladnejšej a menej stabilnej klímy strednej Európy, moruša biela je dobrou voľbou. Moderné veľkoplodé partenokarpické odrody ako Shelly, Galicia, Agáte a Shandong predstavujú veľký posun k lepšiemu oproti starším odrodám. Prinášajú väčšie, atraktívnejšie a kvalitnejšie plody, pričom si zachovávajú odolnosť moruše bielej. Moruša biela už nie je iba tradičný nenáročný strom z minulosti. V podobe moderných veľkoplodých odrôd sa stáva zaujímavým ovocným druhom pre súčasné záhrady. Spája odolnosť, úžitkovosť, dekoratívny vzhľad a chuťovo výborné plody. A práve preto patria odrody Shelly, Galicia, Agáte a Shandong medzi najzaujímavejšie možnosti pre všetkých pestovateľov, ktorí chcú pestovať moruše aj v chladnejších oblastiach strednej Európy.